Coach, what's up there? Is that Yuki? Oh, fuck. What's the current Li Ming build? You does fuck fail shit up. Me. Does fuck shit up. You'll pick random and you will still deal the most damage. Doritska. Throw that! Ja mám. Čekaj, my máme útera, čo sa volá, že Illidan. Dobre. To je dobrý úter, čo? Počkaj, ja neviem, čo mám za spely. Niečo urob. Dobre. Teraz čo? No ten je gone. Nejaký som spomalený, to není nice. Čo ma fokusuje? Hello? A je to. Ja som taký nejaký pomalý a nemám range, takže... Nejaký si bad, no? To nič, ne? To sa je veľa manny. Nech nie na to pušujeme. Čo? Čo? Medic robí 95 damage. Čo je? Veru žiadak ja. To je o čom? Furt zle vidím, alebo... Neviem. Ty koksa, ale furt sú full HP a to sme ich mali dvakrát úplne dole. Á, fakt. Jo, kde si bol celú dobu do piče? Tak, koľko som hral, kde by som bol. Ježiš, a to si nemohol sa aspoň, že hi bitchy spovedať. A čo, ja viem, že akým ten furt hrať Diablo, tak čo s ním? No tak ja viem, u mňa si ako mi prípad, preto on je to grinding. Úplne go, no. Bol, ako sme nehrá grindovať, co je? Dobro, bubo, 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 ja si im remám, nevzaj, ty si poď. Vôbec. Však on je ráno hneď vstal a už mal zapaté oné. Diablo. No aspoň si objednal na tej skrine, chlapec. Ježiš, úplne iné. Ježiš, ty si... Do toho obchodu som ani nedošiel. No potom, keď ideš mať čas, tak ho príjmi. Ale... Dali sme im dole oného... ...zvílerov. Tu sú dom. Nemám mannu. No, Liming tu stále dáva galaxie, ale... Však ja, teda bych nepriťahujú to celé. Že zrušil jej talent. Ja, je to nepriťahuje. Nemám mannu. Ne, nie. Toto tu vystrelajme a idem si po mannu. Oh my god, to aj naci nemôžeš napísať, oh my god. Fuck, no. Natiskám. Ja, mein Führer. Ja som nedvedel. Neď. Ten vedel. Nová je tam dole, dobre. To čo robí? Aspoň si pozeral, ne, lolko, včera. No ani ne. Ne? Čo úplne nádhera, TSM totálne vyhrávalo a potom oni Cloud9. To som tam videl, že vyhrávali a potom som to vypal. Zaunil. To bola celku sila, oni to vyhrali vďaka tomu Gangplankovi. On šiel dva Infinity Edge, šálenie z jeden. To na čo? Ten vejak. No ale dobre to bolo. Taký set boli všetci chlapci. No. Neho, TSM. TSM. CLG ti tam zaunili, ne? Alebo ja neviem čo. Totálne, ty tam proste to bolo...
ani som len niečo oné pozeral v Dominations a zrazu iba vidím, že už odchádzajú, že už vyhrali. Aha, ja Dominations. Ja som dead tak moc, neviem. No Liming to už berie stejne. I love him. No save ich ale ešte. Až ma ešte utera. No ja už idem, no. A dnes? No už jenu lobe, ale ju počí. Čo neviem, ste nejaký neschopný bez mňa. To je dá, tak sa bojú. Tak oni zrotujete všetci piati na mňa a vy ste došli až neskoro. No, naša chyba teraz, vieš? No neskoro ste došli, no. Áno. Zabi to ten pulse. Ne. A je to. Počkaj, čo ja mám cleans, ale budú. Neviem, na koho by som to dal, ale však. To musím dosť ja, aby sme to vyhrali toto. To je niekto smutné, no to nevyzerá dobre do budúcna. Nejaká neslopná tá Liming. Healuj. Tak ťa cigán healuje. Majú nejaké CC vôbec? Na čo som zobral ten cleanse? Nemajú, no. Well met. Tebe dám teraz. No asi ja mi stopa bol. No dobre. Victory. Desaj by to chcelo. No niekedy neviem, na koho dám ult, no. Aj, čo sa deje? Idem pozrieť, aj, čo sa deje. Mhm. Zoberiem si asi dropship, však čo? Vám neby si mohol dať inak akože s týmto. Nič je tak on. Nie, povedz, že nie. A vieš, ak dlho sa to káže, to už má aký jobb. Prečo ste štyria hore? To ani chem, teraz keď máme, máme výhodu, teraz nás sme ísť do nich, ne? No dole treba ísť. Počkaj, dám si dropship. O, to som teda. Dobre, no. Mi to nejde so mnou, to som asi don, čo? Musím stlačiť. Hello? No to bolo dobre, či som to robil. Si trafil. Ja viem, že to není pravá. Niečo, jo? Ale sa ťa naklikáva, keď skáčiš ako to. Myslím, že mi sa dobre naklikáva. Neviem, asi. To bol úter za ulti ináč. Á, jen tu, no. No dobre. Je tu nová. Neberte to niekto už. A nemám madnu, hej? Nejde. Nechápem, že sa mi neresetol cooldown. Čo by si nechcel? No ja idem asi back. Není madna. Poď ma healoť! Poď aj ty back. A dobre, Ruther ma saveol. Poď aj ty back a dáme drop. No dobre, hore dáme drop, hej. No fuck. A viem prečo hore. Tak tam nikto není tak, aby sme XP zobrali, ne? Ale musíme defovať dole. No daj drop dole, alebo už ho tam daj, lebo to dlho trvá. Fakt zlo teda. Neviem, kde letíme presne, á, vidím už. Dobre. Malo vojch, podľa mňa. No jasné. Á, došli, tady je to. Cigánka.
A jeb to. Ježiš, tady že ta byla. Are you fucking kidding me, mate? Holy guacamole. Poď ma healovať. Kde si? I fight for my countrymen. Oj, oj. Ej, tam má tu druhú ultu, no malé ide. Ježiši, tak som svinul ulti, to jeden hit to bolo treba dať. Jeden ty. Protect me. Hey, no gun. Alright. Alright. Mňa hýlu nie, utera. Kde si? Ale to jen tam, to nikto neberie, no ma jebne. Idem to zobrať. Ok, it's a game toto. No. Nič nerobím. More fun than all PS5. Idem. Hold on, sir. I will enjoy this. Neviem, nejako som mu netrafil. Nejako. Ja som ti dal, čo? Alright. Na to bie, ale čo? Where? No, I am a JD, fuck. Tých 15 to nedávajú zas. Dobre sme toto vydrtili. No a dole, to je geniálne. Ideme dole? Stíhačku? No. No nemám manu, mali sme ísť domov. Poď back. No idem, idem. Ešte máme čas však, dobre. Ne, so tým takom by som dal asi viac damážu, až nevadí. No choď, choď toto. No všetci idú, dobre. Ešte ma zavolal, kam si to dal. No ďaleko si to moc nedal, ale však dobre, lepšie ak by to. Mohol som dať ďalej, no. Aj, aj. Ešte to bolo tak worth toto? Bere to niekto? Ta čo robí? Ta čo robí? Ja som tu zaseknutý do piči. Pojdeš ty! Zombie! No heal mi ma! Zabil som novú, akože tak ja už neviem. Ani ja neviem, healujem ťa. Tony. Sme tu nejako sami. Aj, aj, aj. A mne už to bolo. Dobre, ok. Neviem, čo sa stalo zrovna, ale nemám manu. Alright. Untouchable. Fall back. Yeah, I should, why not? Fall back. Až keď sme nám zabili fortu. Aha, zabili, no. Poď, follow back. Ja môžem dovést. To je stíhačka. What the hell? That's
do Kelu. Neviem, či tá ulti má nejaký cast time. Ja neviem, ako ulti máš. Ale som ti unstoppable. Ale až potom som si uvedomil, čo to mám. Dobre. No nejako nám to týba jeden. Opäť. Však som zabil niečo, ne? No dobre, len... Ty bol trochu low. Ja viem však, ale musel som to zabiť radšej než nič. Však dvoch healerov tu máme, Uther mi dal ultima save-ol. Budeme to musieť zobrať aj tam dole, aj tu. Je tu doma? Dole, my. No to je. Tak som si všimol, všimering, no. On vôbec nevidel. Je v kejíku, to jak? Keď chádzala do neho, som si to všimol. No, že mohol byť aj konec, akože nech to dominujeme, to bylo. Dobrý. To sa dále vyteží, dosť. Je, že to dostáva tým. Dobre. Restores mana and grants shields. Nejak to neresetuje cooldown, to nerozumiem. No ja som asi nekidol. Ja som oni zomreli len kúsok potom, to nie je také graceful, obvykle to bolo. This is a bit bully-ish. Happy bully-ish. Idem do fontány. Ak tu nejaká je. Ideš domov? Budeš stíhačkou chodiť? Čo robí ako peti? Ja nemám stíhačku, dobre. Čo tam došli? Oni? Minioni došli. No došli, no ale Nuter ide do piče pod veže, či čo sa zlato. No, to iba tak dáva. Nedáva to podľa toho, koľko máme týchto? Ne. Ty? Posi, že ne. Let's see. Tak to je zbytočné. No zoma healer mi sa hrá dobre, no. Hej, no. Prečo sa to ranke nechodí? Aha. Ale tak máme len 3, takže neviem, ale 4 to odpalilo, no. Čo ešte za hlavnú asi. Well done. Well met, I'd say. A nebol ani goblin. Aj no. To neviem, podľa čoho dáva.